Čaute, tu je Telko, chcel by som vám len popriať všetko dobré do nového roku, ja len dúfam, že sa vám bude dariť a že sa vám splnia všetky vaše sny. Môžeme takto pekne zakývať našemu starému roku 2017, pretože za necelých 10 minút je polnoc a bude 1.1.2018. Nový rok sa blíži, už to tam aj si búchajú, alebo to už nevidno. Každopádne ja vám prajem veľa úspechov a veľa vašich snov, ktoré si chcete splniť, že sa vám splnia v tomto novom roku. A vidíme sa buď pri ďalšom videu alebo pri ďalšom streame. Majte sa. Dnes na 9, 8, 7, 6, 5.